11. ročník najúspešnejšej svetovej talentovej show prichádza. Je tu čas, aby sme začali. Jdeme na to! Exkluzívny špeciálny porodcovia. Přátelé, to je bonus! Účinkujúci, ktorí vás pobavia. To je úžasné! Je vidieť, že talent máte. A vystúpenia, ktoré vás dostanú. Ja som rád, že som tejto show mohol naživo stretnúť históriu svojho internetového prehliadača. Musím si to vymazať, aby aj to ostatné nedošlo. Príbehy plné emócií. Vy ste hviezda. Kde ste byla celou tú dobu? Mám zážitok, ďakujem ti za ňo. A talent, aký sa len tak nevidí. Prosím vás, ticho, jde o život. Bolo to zabijácké. Ty si proste geniálny. Show sa začína. Československo má talent. Kto vás prihlásil do Československo má talent? Mama. Mama. Ja už nemôžu. Od 3. septembra na Jojke.